ako rok 2014. Takže vy všetci ste oficiálne mladší, jak môj YouTube kanál. To je neuveriteľné. Ale ďakujem, že vás sledujete. Je to veľmi, veľmi úžasné vás tu vidieť. Ideme na 5. otázku, ľudia. Už sme v polovici. Uvidíme, ako to dopadne. V akom roku, znova je to o roku, v akom roku som získal 100 000 odberateľov? Oj, toto bude zaujímavá otázka, ale poďme im dať ruky stiažiť, poďme odpočítavať. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No poďte. Mojka, ukážte svoju odpoveď 2016. OK. Ema napísala taktiež 2016 a Marko napísal taktiež 2016. Myslíte si, že to majú správne, ľudia? Skúste vy na 3, 2, 1 zakričať svoj tip. Aký rok to môže byť? 3, 2, 1... 2016 som počul najviac, ale aj nejaké 17 som tam počul, takže